Začíná nový update, vidíte. Už tam napísal Gentle int. What? Počkej. Čo to znamená, ale... Ok. Vidíte? To vidíte, ale za chvíľku to začína. Už tam strašne dobré rastliny. Musím len čakať. Ty. Tam Gendal bude dávať. A Candy Blossom Free bude. Takže teším, to je mojho bratranca z Hradka, vidíte, Damianko. Peniazy už sa bude začínať. Poď. Ešte len minútu. Yes. Tam je môj bratranec. Ideme. Budeme kúkať. Budete kúkať iba stále tu, ok? Už to bude. Ešte minúta. Yes. Už sekundy. To bude začínať. Budete vidieť Gendela. To bude zadu. Ten či bude tu. Už je ready. Gendel. Už to je ready. 4, 3, 2, 1. Už je tu. Čo tu má? Čo sa deje? Už to začína. Neviem, ale ešte tu niečo píše. Gendel už pôjde.